Čaute, ja som Noro. Dneska odchádzame do Chorvátska. U nás je úplný Mordor, dúfam, že v Chorvátsku to bude lepšie. Máme pred sebou 4? 5? 4,5 dňa v Chorvátsku. Práve balím auto, vyrážame pre Martina, pre všetkých ostatných. Dneska ideme 5, nie 2. A ideme sa v Chorvátsku. Toto je čo za počasie? Neviem, či to počujete, začali tu autám húkať alarmy. Som rád, že ideme preč. Nachádzame sa v odlahlej oblasti Bratislavy, volá sa to, že Dlhé diely. A už asi hodinu čakáme na pacientku. A keď dojde, tak môžeme vyraziť. Kedy dojdeš? Čaute. Čaute, nachádzame sa v Bratislave, vyrážame na náš druhý trip do Chorvátska. Noro, čo robíš? Tankujem. Aby si sa pripútala. Práve som natankoval za 15 700. Eur. Ešte, eur, akože v pohode, nie? Skoro eur. Ale ešte je otázka, jak to zaplatil, lebo ja tu mám eura, alebo tie chorvátske kundy. No, už sme v Maďarsku, chalani šli práve na pumpu nakúpiť ešte nejaké veci, lebo samozrejme Noro zabudol kúpiť diaľničnú, alebo tak prakticky máme stále čas, tak veď na čo. Dúfam, že sa čo najskôr pohneme, no vyzerá to tak, že dnes som celú noc hore, lebo šoferujem ako posledný, lebo som to vyhral, vup. Ahoj, počkajte, ešte tu niečo mám. Čo tu máš? Uška. Aha. Ja tu mám uška. Má tu uška. A čo si teraz? Čoho máš uška? Čo? To je mačička. Sme v polke cesty a celý čas leje. Je zima, je 10 stupňov a my sme sa došli kúpať do Chorvátska, hej? Teda ideme. Vidíš to na plavky, Martin? Práve sa nachádzame nad mestom Podgora. Je tu úplne nádherný výhľad. A pozrite na tú loďku. Neuveriteľné, neviete si to predstaviť. Pamätáte si na minulý vlog z Odrovaže? Tak pozerajte sa na to. V Chorvátsku proste nemajú problém s nudizmom a kravám vemena necenzurujú. Našli sme ďalšie krásne miesto, aha, jaká lokalitka s takýmto výhľadom. Dokonca aj baví sa prekonali. Aha, na domču. Prvýkrát sa pozerá z kopca. Jaká šťastná! Tomáš chystá GoPročku. Noro drona. Pomaličky ideme točiť na serpentiny. Poď. Vidíte to? To je more. My sme sem došli. Konečne po 10 hodinách sme dorazili. A stretli sme tu Maťa. Poznáte Maťa? Maťa možno poznáte z niektorých gogových videí. Bol si na nejakých, že? Bol. No. Maťo, kde sme teraz? V Drážniciach.
To bolo stručné. No dobre, tak daj to ešte raz asi. Dobre. Maťo, kde sme teraz? Pri Makarskej v Drašniciach. Lepšie. Zle, nepohodné, lebo sme dosť šikmo. Toto, keď nás zastavia s týmto policajtikám. No, pecka. No, zavri. Skús zavrieť. No, no. Skoro sme zlomili nohy. No. Ešte kúsok, ešte kúsoček. No. No teraz. No. Šiesti sme sa sem napchali. Pani policajti, to je na pokutu, či? To je na vodičák. Premiestnili sme sa do Igramu, čo je pri Senci. Maťo navrhol, že v Igrame je dobrá pláž. Takže sme v mori, je tu ľadová zima, ľadová zima, ľadová voda, ale nás to neodradilo, my sme ľadové medvede a ideme do nej skočiť za 3, 2, 1. Touto cestou zdravíme všetkých slovenských pirátov v Chorvátsku. Nechýbate nám, nevidíme vás ani na obzore. Pirátom? Až tu je prvý. Pýta sa ma, či je tu Ríšo. Díky, nebojte to zábery. Čo ti je? Čo tu robíte? Čo si, no, pozri sa, ja som sa prepadol do tej jamy. Pozri sa na to. Tam bola moja noha. Kamoško. Čo? Ja som. Akože to bol hrot. Ja som zrazu nevidel svoju nohu. Konečne ideme z tej pláže. Spálený som už ak taký bezmozek. Lebo ma nechali zaspať a zobudili ma asi až po hodine. Tak večer budem asi svietiť ako žiarovka. Ďakujem im. Super výlet. 10 z 10. Update číslo 2. Dostal som pár vecí na seba. Noro. No sme si sa? Ešte jedna osoba musí prísť. Je tu prepínatý. Čakaj, keď to stlačím. No, už mám, už sme všetci. Dobre. Drašnice, more. Toto je myslíš. Nie, prosím, nie. Slováci na dovolenke v Chorvátsku. Úplná klasika, ty vole. Šiesti naskladaní v aute, kufor plný. Tri drony, dva drony. Čisté sipy. No. Hlavne, že sa máme pripútať. Ahoj. No šofér Martin sa už chystá do akcie. Ideme. Je 6 hodín, odchádzame od Maťa. Ten zajtra odchádza domov. Čaute. Vôbec mu nezávidím. A my vyrážame hľadať ubytko a ideme sa ubytovať, ideme spinkať. Práve sme na ceste od Maťa. Striedame sa, lebo som skoro zaspal. Noro spí. Domča spí. Sisa je bdelia. Ja ich mám zase na starosti všetkých ako ty. A Tomáš tu proste za šoféra.